Hľadal som vlastnosti, ktoré vidíme na otcovi biskupovi Štefanovi Barnášovi, také vlastnosti, ktoré aj my môžeme mať. Lebo ťažko by sa rozprávalo, ak by mal také vlastnosti, ktoré poviete, že no dobré, ale ako my ich naplníme? Keby som povedal, že takou vlastnosťou je, že je biskupom, tak mi poviete, no ale všetci nemôžeme byť biskupmi. No dajte nejakú inú vlastnosť. Tak vám dnes podvečer chcem ponúknuť tri vlastnosti, ktoré vidíme na živote otca biskupa Štefana a môžeme ich aj my uskutočňovať. Prvá vlastnosť, ktorá v jeho živote bola veľmi prítomná, tak to bola modlitba. Modlitba. My si uvedomujeme, milí bratia a sestry, milí mladí priatelia, chlapci a dievčatá, že niektoré veci, niektoré činnosti nedokážeme vždy urobiť. Ale to, čo vždy môžeme urobiť, je modliť sa. Tak som si to veľmi uvedomil po tieto dni, keď sa stalo to nešťastie tých troch dievčat, ktoré zahynuli. A vtedy som sa ja pýtal, že čo sa tu dá urobiť? Vždy sa dá modliť. Dokonca v tej chvíli som vedel, že modliť sa asi je to jediné správne v tej danej chvíli. Ostatné sme nedokázali. Ale modliť sa môžeme. A tu aj na otcovi biskupovi Štefanovi vidíme, že to bol naozaj muž modlitby, človek modlitby. Pre nás je to výzva, povzbudenie, aby aj v našom živote bola modlitba prítomná. Nie len vtedy, keď sa deje nešťastie. Nie len vtedy, keď čo si potrebujeme, lebo je monitor, tak sa treba modliť. Alebo si je maturita, alebo ťažká skúška, tak obvoláme babku, detka, modlite sa, lebo mám ťažkú skúšku, mám písomku. Ale modlitba, ktorá je každodennou súčasťou života. Lebo taký bol otec biskup Štefan. Nebolilo sa len vtedy, keď bolo ťažko. On sa modlil tak prirodzene, ako dýchame. Chcem vás pozbudiť k tomu, aby sme sa aj vyučili tejto vlastnosti veriaceho človeka, že sme ľuďmi modlitby. Buďme vďační za tých, ktorí nás prevádzajú modlitbou. Koľkokrát je to skúsenosť nás kňazov, keď prídeme na prvý piatok ku chorým, tak ich nájdeme modliť sa. A niektorí nám aj povedia, že viete, pán farár, pán kaplán, niekedy mi to tí moji vyčítajú. Joj, babka, vy sa len už toľko umodlíte. Naopak, nikdy nevyčítajte človeku, že sa modlí. Aj vy, mladí. Buďte vďační, že ja mám človeka, ktorý keď idem do školy, alebo zo školy do práce, a možno na tú modlitbu pozabudnem, ale on to pozabudne. On sa za mňa modlí. Ona sa za mňa modlí. Nikdy to nehovorte s výčitkou. Že nikdy, keď vstúpite do domu starých rodičov alebo rodičov, joj, mamo, furt sa nemodlíte. Buďte vďační, buďme vďační, ale pre nás je to pripomienka, že a ako je to so mnou, som aj ja človek modlitby. Že naučiť sa tak napríklad ráno vložiť ten deň do modlitby. Že povedať ráno, keď sa zobudíme, alebo keď ideme cestou do školy, možno autobusom, Pane, ďakujem Ti za tento nový deň. Vkladám ho do Tvojich rúk. Prosím Ťa o Tvoje požehnanie pre seba, pre mojich blízkych. Byť človekom modlitby. Taký bol otec biskup Štefan. A to je vlastnosť, ktorú nemusíme že hovoriť, ale to ja nedokážem, to sa nedá. To je vlastnosť, ktorej sa môžeme ľahko učiť. A zase večer učiť sa vložiť ten deň do Božích rúk. Povedať, Pane, vďaka Ti. Ako sa hovorí, že nech slnko nezapadá nad vašim hnevom, tak sa spomína na Svetom písme. Takže aj toto, že vložiť do rúk ten deň a Pane, ak čo si bolo zlé, prosím Ťa odpustenie, lebo chcem spať spokojným srdcom, s čistým srdcom. Byť človekom modlitby.
Niekedy využiť vlastné slova na modlitby, niekedy naučenú modlitbu, sú krásne modlitby, korunka k Božiom milosrdenstvu, posvetný ruženec, iné modlitby, kratučké alebo dlhšie. Verím, že aj vy máte svoje obľúbené modlitby, že túto modlitbu sa rád modlím a modlím sa ju denne. Aby sme boli ľudí modlitby. Lebo to vždy môžeme robiť. Nie takej sily, ktorá nám povie, že zakazujem sa ti modliť a prikazujem sa ťa nemodliť sa. To nám nikto nemôže zakázať. Aj keď bol otec biskup vo väzení, inde, hoci čo mu mohli zakázať? Mohli mu odoprieť jedlo, mohli mu odoprieť spánok, ale nemohli mu povedať, zakazujem vám modliť sa. Preto vás pozbudzujem, že nech aj o nás platí, že sme ľudmi modlí. Že nemodlíme sa len v núdzi, ale pre nás je modlitba prirodzená ako dýchať vzduch. Že tak si poviem, áno, mám svoje chvíle pravidelnej modlitby, kde vkladám každý deň do tých Božích rúk, mojich blízkych do tých Božích rúk, kňazov do Božích rúk, celú spoločnosť modlitby. Druhá vlastnosť, ktorá charakterizovala otca biskupa Štefana, že to bol človek, ktorý dokázal pracovať pre cirkev. Byť užitočný pre cirkev. A to nielen ako biskup, ale aj predtým ako kňaz, aj predtým ako mladý človek. Byť užitočný, pracovať pre cirkev. Aké to je dôležité pre farské spoločenstvo. Aká je to dôležitá pomoc pre duchovnosť, pre pána farárov, pre kňazov v farnostiach, keď nie sú sami. Keď veriaci nepovedali, pán fara, urobte to. Pán fara, zariadte to. Pán fara, vybavte to. Pán fara, urobte to. Ale keď má spoločenstvo bratov a sestier, ktorí si povedia, ale ja chcem byť užitočný pre cirkev, ja chcem pracovať pre cirkev. My sme užitoční pre svoju rodinu, keď máme čo si doma opraviť, dom, že už poviete, už nám treba možno niečo opraviť, zariadiť, vymeniť a tak ďalej, lebo povieme, to je náš dom, to je naša doma, to je naša rodina. Už treba, aby sme to obnovili. No a aké krásne je, keď spoločenstvo veriacich takto pozerá na cirkev. Že veď aj cirkev je ten dom, v ktorom ja môžem byť užitočný. A teraz nemám na mysli len opraviť, obnoviť. Máte pripravený nový oltár, ambónu a aj ambón aj obetný stôl. Snáď sa tu ešte dostanem aj ich posvetiť, konsekrovať. Ale nemám na mysli len tieto materiálne veci. Ale keď spoločenstvo premýšľa, my chceme byť užitoční pre cirkev. My chceme cirkvi pracovať. A nepýtajte sa, no a to koľko dostane na hodinu? Ako keby mamka a otco povedali v rodine, že a to koľko mi deti zaplatíte, že ja robím pre rodinu? Že som ockom a mamkou, že doma pracujeme, že vaši vám platia za to, že umila si riad, poupratovala parádne, tu máš peniaze. Mamka si nám raňajky nakystala, tak tu máš správny lístok. Prečo to tak nerobíme? Lebo pre nás rodina, že to sú naši najbližší. A teraz, keď vy porozumiete, že aj cirkev je tou rodinou, a chcem byť neužitočný. Toto robil otec biskup Štefan, bol užitočný, on pracoval pre cirkev. A hľadal spôsoby, ako byť užitočný aj svojim štúdiom, svojou múdrosťou, publikačnou činnosťou, homíliami, potom neskôr ako kňaz. Že hľadal ako biskup, hľadal spôsob, že ja chcem v cirkvi pracovať. Mohol založiť to, čo môžeme vždy, že zložiť ruky a ja sa modlím. Áno, to môžeme vždy. Ale keď dokážete aj povedať, že to modliť sa, to je samozrejme. Ale ja chcem byť aj užitočný pracovať pre cirkev. Koľko možností aj v tej farnosti, aj na iných aktivitách cirkvi, dobrovoľníci, animátori, pri príprave na sviatosti, na krz, na pravoslavie, na birmovku, v službách liturgických, že koľko možností máme. Ďakujeme pánovi. Hlavne staršia generácia, hovorte o tom tejto mladej generácii, že keď bol komunizmus, tak sme mnohé veci nesmeli robiť, boli zakázané.
že sa tak angažovať v cirkvi, angažovať do farnosti. Toto nám otec biskup Štefan zanechá, že on bol veľmi taký, že užitočný pre cirkev, že ako pracovať pre cirkev. A bol v tom kreatívny, vynaliezavý. Buďte vynaliezavé, kreatívni, mám to aj mladí ľudí. Viete, že koľkokrát pozývame, pomôžte mi urobiť nejakú web stránku alebo farské oznámy, zavesiť, rozšíriť a tak ďalej. A keď to robia mladí ľudia, ktorí klik, klik, urobia dva kliky, tri a už to majú vytvorené. Čo mi z doby kamenej, nie? Niektorí, že my to ani nevieme. Máme dobrých ľudí okolo seba, ktorí to vedia. Lebo ste užitoční, chcete pracovať pre cirkev. A nepýtate sa, že a čo za to budem mať? Pomáham šíriť Božie kráľovstvo. Pomáham šíriť dobro. A to je tá obmena. To je tá obmena. A tretiu vec, ktorú osobitne si vážime pri otcovi biskupovi Štefanovi, že on aj trpel pre cirkev. Trpel pre cirkev. Že to utrpenie, ktoré prišlo, nevyhľadával. Nebolo, že teraz hľadám, kde by som ešte mohol trpieť, lebo málo, ešte viacej. Ale keď prišiel, on dal utrpeniu zmysel. Toto je dôležité. Dať utrpeniu zmysel. Že koľkokrát aj do nášho života príde nejaké utrpenie. Niekedy menšie, niekedy väčšie. Niekedy väčšie v podobe možno nejaké vážnej choroby. Alebo ako sme to teraz žili, aj v tej strate ľudských životov. To je vážne. Niekedy menšie. Že je to nejaká bolesť, ktorá ale našťastie pominie. A my si tak povieme, ale chcem dať tomu zmysel. A ja to obetujem. Obetujem to za cirkev. Obetujem to za mojich rodičov. Obetujem to za kňazov. Obetujem to za nové povolanie. Že je to bolesť. Nemusí to byť len fyzická, pamätajte, nie len nejaká bolesť telesná. Môže to byť veľakrát aj také vnútorné boje, ťažkosti, zranenia, ktoré máme, nepokopenia, neprijatia. Aj to sú bolesti. A otec biskup Štefan, on to vedel, že je tu cirkev, ktorá potrebuje, aby som tejto bolesti dal zmysel. Aby to nebolo utrpenie len tak, ale aby tam bol lepší význam. A k tomu vás prosím, a k tomu vás pozbudzujem, že samozrejme nepozbudzujem vás nikdy k tomu, že vyhľadávajte utrpenie a bolesť. To nikdy. To cirkev nikdy nechce. Ale že keď prídu také situácie, tak im dáte význam. Dáte im zmysel, hodnotu. A mnohí mi aj hovoria, že napríklad mnohé kríže, ťažkosti, sa ľahšie nesú, keď to za niekoho obetujeme. A to môže byť aj také iné, viete, že napríklad prísť na svetú omšu, aj to je niekedy seba zaprenie, bolesť, lebo niečo sa zrieka. Ale keď si poviete, idem na tú svetú omšu, hoci bývam kde sa na dolnom konci, mám to ďaleko, ale ja to obetujem. Dám tomu zmysel. Že možno moja kamarátka ma pýtala o pomoc. Možno moja kolegyňa v práci hovorila o ťažkostiach, o chorobe alebo o ťažkostiach v rodine. A ja si poviem, pane, tak sa mi nechce. A možno, že je aj zlé počasie, ale ja to obetujem. Že dávam obeti tomu utrpeniu alebo seba zapreniu zmysel. Ľahšie nám to pôjde. A ja to hovorím z vlastnej skúsenosti. Keď to, čo prídu nejaké ťažkosti, dáte úmysel. Dáte tomu zmysel. Toto bol biskup Štefan, ktorý trpel. Ale trpel pre cirkvi. Povedal, dávam tomu utrpeniu zmysel, význam. Že to obetujem za našu diecézu, za kňazov, za biskupa Vojtašáka. Že dal tomu zmysel, dal tomu význam. Vždy sa modliť. Dobre, vždy sa modliť. Byť vynaliezali v tom, ako pracovať pre cirkev, ako byť užitočný. A ak prídu chvíle utrpenia, ak prídu, keď prídu, dať im zmysel. Dať im zmysel aj takej obety zmyslu pre cirkev, pre svojich blízkych, pre kňazov, pre nás biskupov, pre svätého otca.
V tomto vždy môžeme vidieť tú inšpiráciu, ten príklad otca biskupa Štefana Barnáša, keď ho dnes si tak pripomíname výročí jeho úmrtia, tiež takej obety z jeho života, o tom, ktorý vidíme, ako dokázal zasvetiť ten život aj dobrú cirkvi, aj dobrú spoločnosť. Amen.